Drž sa, buddy. Ajajaj. Zrazím ho. Ne! Pneumatiky nám rozrezal. Svine. Dobre, utekáme. Toč. Rýchlo. A ideme. Vieš plávať? Keby náhodou spadneme. Keď prídu na druhý breh, je po nás. Taká relaxačná cesta. Dobre, takto pôjdeme, to môže ísť. Pekne zozadu. My sme dávno mali byť mŕtvi. What the fuck? Buddy, to čo bolo? Že my sme lietali hore nohami. Ó, nie, buddy! Pomoc! Ojoj, záchranná akcia, help. I believe I can fly. No my sme bratia. Yes, mám ťa, nikdy viac mať. To je auto. To je chrobák. Podvodník. Harvey normálne chce ten diamant pre seba. Je to zlatokop. Podleo. Zabij ho. Psychopat. No my vieme, že Harvey je hajzel. Však aj mne chcel byl brata. Oklamáte na plnú pálku, to taký máš skamošný biznis. A ešte mňa obvinili z tej vraždy tam. A tvoja žena nakupuje. Čo si chce kúpiť? Ugovú šťavu. Sugar. No jasné, čo je tvoje decko. Teraz zistí, že si vo väzení. No. A že mama klamala. Žena ho vyhodila. Poď sem. Preboha, ja to vidím. Tu nejaký s pálkou. Poďme. On zabije. Play baseball, ja chcem hrať baseball. No háč ty debil, postihnutý. Si dáva na čas. Let's go. Čo ťa trafil? Ideme sa ešte pohojdať naposledy. Ešte si pokecaj s ním. Posledné kecanie. Á. Jej. Určite. Ešte tento van ma zaujíma.
A čo spravil? Nikto nečtuje Marto, presne tak. Skús mu ísť teraz ty zaklopať, čo ti odpovie. Ojoj. Ide ho zbiť. Cheater. Ďakujem, že ste pozerali toto video, nezabudnite like, zanechať nejaký pekný komentár, odobrať tento kanál, aby ste o nic ďalšie neprošli a vidíme sa na budúce. Milujeme vás, bye!